Dobrý deň, ochladilo sa nám. V literatúre, keď sa ochladí, to veľmi často symbolicky znamená, že sa niečo zle deje. No, vnímame súčasnú spoločnosť, ale verím, že všetko zlé, čo sa rysuje, sa napokon nejakým spôsobom napraví. No, to sa je také nebezpečné, sa napraví. To musí niekto napraviť. Dnešná téma je trošku politická, ale v podstate súvisí s dejinami, s občianskou náukou a podobne. A pokojne by som ju bez menovania konkrétnych osôb a politických subjektov predniesol aj pred žiakmi. Ide o ten mier a o to proruské akože smerovanie tejto súčasnej vlády, ktorú musím povedať, ja objektívne to musím povedať, že ju subjektívne podporujem, pretože alternatíva k tejto vláde buď neexistuje, alebo je veľmi zlá, až nebezpečná. Nebudem bližšie konkretizovať. Mier. Trošku ma desí to, že keď počujem, že sa vo svete deje nejaká vojna, že už som taký jednoducho vlažný k tomuto, pretože vojny sú tu veľmi dlho, boli tu veľmi zlé vojny, dejú sa dodnes a obávam sa, že sa aj budú ďalej diať. A my z pozície úplne bežného občana, bežného pedagóga v mojom prípade, alebo nejakého bežného žiaka nič nespravíme, kým sa nejakým spôsobom nepospájame a nezačneme šíriť mier a pokoj. Trápia ma vojny v Afrike, aj keď možno sa to nevolá vojna, trápia ma vojny tam na Blízkom východe, trápia ma vojny, ktoré podnikali Spojené štáty americké a určite ma trápi aj vojna v Ukrajine, ktorá vyhnala napríklad mojich 7 ukrajinských žiakov na škole, s ktorými sa snažím férovo komunikovať, rozprávať sa, občas ich rozveseliť a pristupovať k ním, aby sa tu plne adaptovali. Takže nemám žiadne výčitky svedomia voči tomu, že ukrajinskú vojnu by som nejako zjednodušoval alebo nevnímal. Práve naopak, vnímam všetky vojny ako zlé a považujem dodávanie zbraní v súlade so súčasnou vládou ako predržovanie vojny. No teraz je aktuálna kauza, že sa minister zahraničných vecí našej vlády stretol s ministrom ruskej vlády, s tým Lavrovom, a aj som si to naštudoval, že o čom rozprávali, veď bolo to oficiálne zverejnené, a tento náš slovenský minister mu povedal tie veci, čo v podstate táto vláda šíri, teda že územie Ukrajiny je nedotknuteľné, že bolo porušené medzinárodné právo napadnutím Ukrajiny a že požadujeme čo najskoršie mierové rokovania. A títo hlupáci a primitívy z tej opačnej strany to začali zneužívať, že sme nejaký proruský a niečo, že je tá vláda proruská a tiahne nás do Ruska a podobne. Pre Boha, bežné diplomatické stretnutie, ktoré sa konalo a deje, ktoré naozaj vyjadrilo aj ten obsah, ktorý všetci očakávame, ale zrejme ho tí primitívy neočakávajú, tí len chcú zbrojiť a myslia si, že Ukrajina vyhrá proti obrovskému Rusku. To ako teoreticky sa to môže stať, ale človek so zdravým rozumom tomu neverí. Áno, vyhrala by, keby sa zapojili všetky štáty do toho a keby tieto štáty riskovali, že sa pustia do Ruska a že ho teda porazia. Áno, ale to by už vznikla 3. svetová vojna. A to už by nebola
žiadna sranda, to už by bola veľmi vážna a studená vec, ktorá by zasiahla nie tých politikov, nie tých papalašov a ideológov, čo hovoria, že treba bojovať, ale obyčajných bežných ľudí, ich životy, ich rodiny. Takže toto naozaj nie sú žarty a preto ja sa nečudujem, že súčasná vláda zdôrazňuje ten mier a obáva sa akéhokoľvek, možno len takého začínajúceho konfliktiku, ktorý môže vzplanúť do obrovského problému. Takže je to dosť veľký problém, ktorý sa dá ale z hľadiska tejto vlády chápať. Okrem toho táto vláda, ktorá bola demokraticky zvolená, hovorila, že bude komunikovať so všetkými stranami sveta. To v dnešnom globalizovanom svete a tú globalizáciu práve zase títo primitívy, ktorí to odmietajú, zavadzajú, tak v tomto globalizovanom svete je nutné spolupracovať. Viete, politici, ktorí zastávajú túto primitívnu stranu ideológie, tak neraz som ich videl v správach, nechcem menovať naozaj, nechcem vyvolať vášne, ale nechcem menovať, ale neraz boli na návšteve tých všelijakých arabských krajín a pekne sa tam rozprávali o hospodárení a podobne a vieme dobre, že tie arabské krajiny brutálnym spôsobom porušujú ľudské práva, čo keby tu spravil Fico, tak by sme no ja neviem, čo by títo primitívy, no priam by sa páchali harakiri z toho, že ako sa to nemá diať. Takže tieto štáty brutálnym spôsobom porušujú ľudské práva a nepočul som jednu jedinú vetu o tých ľudských právach. Ale keď boli predchádzajúce vlády, ktoré mali podobné zloženie ako tá súčasná, a išli náhodou do nejakej Číny alebo do nejakej takejto krajiny, tak plné denníky, všelijaké týchto primitívne denníky boli písané, že nepovedali vetičku o tom, že má byť mier, o tom, že sa má o ľudských právach napríklad nehovorili. Nehovorili o ľudských právach, nehovorili o tom, že by bolo dobré skončiť nejaké konflikty. A už to boli plné médiá. No a teraz ten minister slovenský tam ide a povie tomuto obrovskému, gigantickému štátu, teda Rusku, že Slovensko požaduje toto a je zle a to znamená niečo proruské. Pritom mi to rozum neberie, že s týmto ministrom sa stretávali aj americkí politici. To my sme akože odpada, lebo tam tu vidím úplne to obrovské riťolezectvo. To nie je žiadna suverenita, to jednoducho, keď sa my budeme orientovať na jednu svetovú stranu, tak to môže vyvolať rôzne konflikty, až teda vojnu, lebo keď sa tomu Rusku bude brnkať po nose, tak ja neviem, ako to môže dopadnúť. Možno sa úplne mýlim, ale môže to dopadnúť všelijako. Vieme, že tie vojny, tak tie najznámejšie, ktoré poznáme, vznikli väčšinou z takých banalít. A Rusko, keby chcelo, tak by jednoducho spustilo všetky svoje zbrane, všetkých svojich vojakov, obrovskú armádu a mohol by byť problém aj možno aj s tým, že by hralo vabank, že či vyhrá proti tomu NATO alebo nevyhrá. Takže táto odporná dvojtvárnosť až primitívna mi veľmi prekáža, pretože naozaj politici, tí, čo teraz hovoria o tom, že sa nemá komunikovať s nejakým politikom, lebo sa tam deje to a to, tak chodili po stretnutiach treba s tými politikmi arabských štátov, tešili sa, že nejaké obchody tam budú, ropa, ale nespomenuli žiadne ľudské práva. Minister zahraničných vecí to spravil. Takže mne to jednoducho vôbec rozum neberia. Na základe tohto, berie mi to rozum, to je obyčajná, primitívna propaganda, len aby táto vláda padla, len aby vyhral ten nemožný kandidát na prezidenta týchto primitívov a len aby vyhrala tá ich chorá ideológia orientujúca sa na západ, pričom my, bežní aj ľudia, vieme veľmi dobre, že z toho západu prišli aj veci,
ktoré nie fungujú a robia obrovské konflikty medzi ľuďmi. Toto, ja nie som politológ ani dejepisár, hoci som učil dejepis, ale mne veľmi chýba vždy nejaký kontext. Ja tiež si môžem teraz spraviť klapky a len bezmyšlienkovo honorovať súčasnú vládu, čo nerobím, pretože majú aj kritiku. V tom školstve zatiaľ ma nejako nepresvedčili. Tiež by som si predstavoval trošku rýchlejšie riešenia nového volebného zákona, nejakého nového spôsobu volieb. Tiež by som si predstavoval oveľa rýchlejšie súdy a tak ďalej. Viem, že ešte mali len pár mesiacov, ale tiež im vyčítam, že keď mali tú vládu, že nespravili veľmi veľa pre ten štát. No ale to, čo vidím na druhej strane, tú fakt až totalitnú propagandu zo strany akože liberálov, pričom ja si myslím, že ja som väčší liberál, ako oni všetci dokopy, tak to ja tomu nerozumiem a som absolútne proti tomu. Viete, táto súčasná vláda aspoň má nejakú ideu, myšlienku, nejaký zámer, má nejakú kontinuitu, ale toto, čo robia, všetko, čo spravia, sa objaví, ale prekrútia to tak, že poprú sami seba, že to isté robili a klamú dokola, aj sa to potom vyvracia a potom sa o tom mlčí. A samozrejme pomáhajú tomu tie akože hlavnoprúdové médiá, ktoré ja už vôbec akože nepozerávam. Takže veľmi ma toto vyrušilo a naozaj osobne nepokladám to, že keď minister rokoval s ruským ministrom, že to je nejaká zmena orientácie. Nie, je to prejav suverenity štátu a zároveň prejav snahy o mier. Pokojne sa môže stať, že naozaj to Slovensko bude nejakým miestom alebo nejakým sprostredkovateľom toho mieru. A určite má väčšiu šancu ako nejaká iná republika, ktorá len zbrojí, zbiera zbranie, peniaze na zbranie, posiela tam tanky a všetko možné, ako keď je tam nejaká republika, ktorá sa snažila tou diplomáciou, ktorá vždy fungovala. Vždy sme ju brali, že diplomácia je o čom, že teda sadnem si k tomu človeku, aj keď je z nejakého kritéria nepriateľný a rozprávame o miery. Samozrejme, keby išiel za tým ministrom, ten náš slovenský minister, za tým ruským a povedal by, že chceme obchodovať a podobné veci, dobre, ale on povedal tú vetu, ktorú všetci chceme, aby teda bol mier, aby sa začalo rokovať a podobne. Takže tento hejt, to je len čisto účelový a slúži len na oblafnutie jednoduchších voličov alebo tých, čo nerozmýšľajú, alebo jednoducho tých, ktorí majú len v hlave nie Fico, ktorý naozaj má nejaký ten dôvod, aby už vtedy nebol vládol, ale jednoducho spravili tam nejakú sebareflexiu, fungujú, robia, pracujú, isté veci aj sociálne zabezpečili, takže tam je dôvod vydržať, že čo spraví. Ak budú nejaké zase finančné škandály a podobné veci, tak nech sa páči, poďme, ale keď hovorí súčasná opozícia o týchto finančných škandáloch alebo o prípadných finančných škandáloch alebo o nejakých námietkach, tak nech sa pozrú do svojich radov. Viem, potom sme v situácii, že koho voliť, nemáme koho voliť, ale naozaj tá súčasná opozícia v tom zle, v tom diabolstve ďaleko prevýšila Ficové vlády. Pretože to, čo spravili, to je nehorázne a robili to až tak, že sa to nedotklo len takých nejakých bežných funkcionárov alebo nejakých riaditeľov, ale dotklo sa to nás, bežných občanov a sme to pocitili. Takže toľko som chcel len povedať, že teda v žiadnom prípade sa necítim pod touto vládou orientovaný na Rusko, ale vnímam tam tú snahu, ktorú my bežní ľudia nevieme dosiahnuť, ale politici to môžu niekoľkými vetami aspoň komunikovať s ľuďmi, ktorí trebárs môžu niečo ovplyvniť. A táto snaha by mala určite pokračovať a ak sa objavia voči tomuto nejaké útoky, tak musím to považovať len za čistú politickú propagandu ľudí a strán, ktorí sa jednoducho chcú dostať za každú cenu k moci a myslia si, že svojimi primitivizmami sa zbavia tejto vlády. Veľmi ma však mrzí, že tieto primitivizmy ešte stále majú vplyv na veľkú časť ľudí a voličov a žiaľ aj mladých ľudí,
ktorých možno som vyučoval alebo vyučujem, a verím, že aj týmto videom si trošku uvedomia ten kontext, v ktorom tieto propagandistické útoky vznikajú. Ďakujem za pozornosť.